Je Trenčín mesto najsilnejších bicepsov na Slovensku? Prvenstvo zatiaľ drží Trnava, ktorá minule prekonala Bratislavu. A Trenčania to dneska myslia vážne, pretože 20 kg dvihlo všetkých 118 súťažiacich. Ideme postupne navyšovať váhu, až kým neostane jeden víťaz. A tak ako na každej zastávke Vyšší Health Club na konci váhy zrátame na finálne skóre. 30 kg dvihlo 102 súťažiacich. 40 kg dvihlo 93 súťažiacich. A odteraz je to už iba čistý testosterón. Prepáčte, ženy, na budúce budete mať aj ženskú disciplínu. A kde budeme na budúce, si povieme na konci videa. 50 kg dvihlo 70 súťažiacich. Trenčín, no to som úplne nečakal a myslím si, že je najvyšší čas rozdať SPF-ka. Chalani ma chceli natrieť, tak som im to doprial, no a nám všetkým Vyšší doprialo extrémne veľa darčekov. Okrem SPF-ka aj deodoranty, krémy, tento brutálny merch a mlieko po opalovaní, ktoré som na seba po tomto pekelnom evente celé vykydol. Naspäť k challengeu, 60 kg dvihlo 39 súťažiacich. Úlet. Ale nekončíme, 70 kg dvihlo 16 súťažiacich a tu už ostali naozaj len tí, čo majú miesto žil internetové káble. A biceps tohto chalana nebol iba na okrasu, pretože bol jedným z dvoch, ktorí dali 80 kg. Ale víťaz môže byť iba jeden a celý Trenčín ho podporoval, aby zaklincoval víťazstvo Trenčína v tejto challenge 85 kg. Dokáže nejaké mesto toto prekonať? Daj komentár v tvare biceps a ja ti pošlom zoznam ďalších zastávok, pretože Vyšší Health Club chodí po celom Slovensku a tvoje mesto ťa potrebuje.